Prázdny sprej, tým hoď predať. Vítam vás pri dnešnom videu. Ako vidíte, toto video plynulo naväzuje medzi jedným a druhým, kde si v podstate meníme čelné okno. Toto video vlastne bude o tom, ako si práve vyriešiť práve tento problém, ktorý mám aj ja. Ako vidíte, je tam pomerne dosť hrdza. Áno, je to hrdzavé. A keďže mením čelné okno, je najdôležitejšie poriešiť práve tieto veci. Rovnako tak predchádzajúci majiteľ spravil nejakú takúto vychytávku. Neviem, čo si pod tým predstavoval. A práve ste ma zasiahli v tom, ako to celé maskujem. Teda zakriem úplne celé auto a odkriem si iba tú časť, ktorú v podstate potrebujem. No jo, tak to spravím presne. My sa vidíme potom, ako to všetko namaskujem, ako si održím práve tú tam časť. Mimochodom, je to dosť hrdzavené v tomto mieste. Vlastne v jedinom mieste. No, uvidím, dám dole potom tento hnusný silikón. Ako vidíte, toto mám celkom dobre zamaskované. A dnu by sa mi dúfam, že nemal dostať žiadny prach, no hlavne to ochraniť pred prachom, čo je veľmi dôležité. No a vidíme sa naozaj potom, keď to celé zamaskujem. Toto video ti prináša Autobazár celé Slovensko, najväčšia autoinzercia na Facebooku. Takže urobil som to takto. Urobil som tam malý predel, aj keď budem tam mať tú fóliu troška zdvihnutú a troška dostatená, to budeme potom lakovať. Každopádne už to mám trocha očistené a myslím teraz vrch, už som tam dal riedidlo troška, ale v podstate na to zbytočné, pretože musím sa zbaviť práve ešte tohto lepidla. Inak mimochodom je riadne tvrdé a potrebujeme očistiť vlastne tieto plochy, čo je celkom dôležité. No a potom to práve kame pôsobiť odrezovačom a uvidíme ďalej, ako to bude vyzerať a či tam nebude nejaká časť, ktorú bude treba pretmeliť. Takže máme to ako tak dole. No miestami tam ešte sa treba s tým pohrať. Každopádne môžeme sa pozrieť na to, koľko hrdze je vlastne tuto vpredu. Ono to, keď bolo sklo na okne, tak to vôbec vidieť nebolo, ale teraz sú vidno jasné stopy hrdze. Teda až tam. No a keď sa na to pozrieme bližšie miestami, to bolo dosť natesno. Rovnako tak aj tu. A skôr či neskôr by to začalo nejako zatekať. Teda naše riešenie je jediné možné. Poriadne to vybrúsiť všetko. A nastriekať to opäť nejakou tou farbou. Prvomáte si to nahrubo nabrúsime, vybrúsime. Toto je nejaká kombi pena v rôznych uhloch. A je 80-ka mimochodom. Poriadne si vybrúsime miesta, ktoré sú najviac hrdzavé, alebo všetky hrdzavé. Takže vyzerá to tak, že sme sa zbavili akéhokoľvek toho povrchu, kde pod ktorým bola hrdza. No a teraz naaplikujeme v pár krokoch odhrdzovač. Vlastne by som to mohol pretrieť aj celé. Pretože na kapote je dosť veľa malých miest od kamienkov, ktoré sú napadnuté miernou hrdzou. Po hodine schnutia a odmastnenia si to prejdeme základovkou na práve ochranu povrchov proti korózii. Tiež známy ako primer. Necháme to zaschnúť chvíľku, nejakých 10 minút a potom pokračujeme v druhej vrstve. The next day. Tu vidíte akurát môj postup. Ja som v noci rozmýšľal nad tým, že čo by som mohol vlastne zdokonaliť a urobiť viac menej, aby to bolo v 100% stave. Miestami sú tu vlastne zatreté miesta, kde je celkom dosť toho lepidla. A v budúcnosti je možné, že sa nám to troška odlúpne od toho lepidla a môžu nastať problémy, že nám to bude zatekať. Teda potade to, kde som si to určil, to celé vybrúsim tam, kde cítim, že tam je stále ten silikón a že by v budúcnosti stade mohlo práve prejsť nejaká tá vlhkosť, voda a podobne. Nastekám to opäť touto základovkou a potom to prebrúsim. Teda postup je jasný, kúpil som si kotúč, ktorý je presne pre tento účel, že stál nejakých 8 eur, ale
podstate by mal byť práve, že práve na tento účel, pretože je čistiaci, nejde veľmi hlboko do kovu a odstránim len to, čo potrebujem. Vidíte tu aj rovnako tak to, že mám tu podložený papier, aby som neškrabal ako v tomto mieste práve do tapacíru. Ale streknem to tou základnou a nebude to vidno. Myslím, že teraz sa už nič nestane. A krásne to budeme vedieť nalepiť na túto vrstvu. Tu vidíte ešte tú hrdzu. No, nejaká tam ešte je. Možno to ešte troška nechám pôsobiť práve odrdzovačom. A potom uvidíme, ako to bude celé vyzerať. Ideme na druhú stranu. Rovnako tak si tam dám aj tú pásku. Na tú by sa nemali tiež zabudnúť, pretože tá vám zachráni nejaké to snaženie ďalej, aby ste nemuseli dávať veľa. Miesta, ktoré sú absolútne nedostupné ako v týchto rohoch, dáme takúto dôčenku. Teda, no, je tiež na to ten špeciálny nástavec s tým materiálom ako ja tej kotúčovke, ale no. A budeme si dávať pozor, pretože máme to všetko obalené. Je to pekne aj tým. Takže kým nám bude pôsobiť ten odrdzovač, prebrúsime si tento primer 800. Povrch máme suchý, všade som vylial kopec vody. Ďalej máme všetko odmastené, takmer vysušené. Poriadne pretrepadný sprej, mimochodom. Opäť je to 969 vodičko. A striekame, hej. Najdôležitejšie sú miesta, ktoré som ešte neprestriekal, teda tam sa budeme tomu hlavne venovať. Ďalej si počkáme nejakých ďalších 12 hodín, dúfam, že 12, a potom to prebrúsime, hlavne v voľnohornej časti, posunieme pásku troška ďalej a urobíme to viac menej tak dostatená, dúfam, že sa mi to podarí, a potom už len hodí to sklo, no nič nám nezostáva. Možno ešte prebrúsiť medzi lakovaním, no ale uvidíme ďalej. Tu vidíte prvú vrstvu bielej farby, avšak v ten daný deň, to bolo nejakých 7 hodín, mi tá biela nevyšla ani poriadne na prvý náter, čo bol naozaj vážny problém, a na druhý deň som musel zhaňať v meste túto farbu biela Candy 1026. Našťastie ju naozaj mali. Neváhal som a kúpil som dve fľašky alebo dva balenia, ktoré sú 2x 200 ml, a tuto mi v podstate ani na ten jeden náter nevyšiel ani 150 ml balenie, čo je naozaj zaujímavé a prekvapujúce, že originálna sada Škoda mala naplnené tie balenia viac menej asi z polky, dajme tomu nejako fakt strašne, a dosť ma to vtedy rozčulilo, no. Tak teda pokračujeme na druhý deň, kedy som už bol kompletne pripravený na záverečnú prácu. Máme deň číslo 2 a naozaj našťastie, že mi vlastne nevyšla tá farba, pretože ju môžeme ešte raz brúsiť tak, aby sme videli vlastne všetky tie nerovnosti. Ono by sa to po správnosti malo robiť tak, že sa nastrieka iba taká jemná vrstva po celom laku a zistí sa vlastne, to je taký ten indikátor nerovnosti, a zistí sa prebrúsením, či je alebo nie je vlastne ten povrch úplne rovný a v pohode bez nejakých škrabancov. Tuto na tých prechodoch, to je miestami vidno, no neviem, či to budete vidno, ale v podstate v týchto miestach, že je nejaká taká malá hrana. A tu dneska ešte poriešime tak, že to ešte
že to ešte pobrúsime trocha a odlúpime ešte trocha z tejto časti. Vlastne odlúpime úplne celú a prebrúsime to ešte raz. Vidíte tam ten okraj, no je viditeľný. Teda zaujímavé, no. Dobre, idem to prebrúsiť a uvidíme, ako to bude vyzerať. Takže ako vidíte, dopadlo to nejako takto. Pobrúsil som to troška viacej. Dobre, povrch máme odmastnený a ideme na konečne poslednú, dúfam, poslednú vrstvu. No máme tu taký viac menej záver. Kedy som si troška podvihol práve túto prechodovú lištu. Mám tu žlak transparentný. Zatiaľ tam dám tento nejaký takýto. A potom tam dám ten škodovácky. Ľubom hodí to na skle, ale vyzerá tak, že spolu nejako nereagujú. Teda vyzerá to byť, že sú v pohode. Žlak mám už rozmiešaný, 3 minúty som ho rozmiešaval. Prešlo na mimochodom 30 minút. No a teraz sa už len pustí do toho striekania. A s tým lakom sa troška obávam toho, pretože je potrebné trafiť množstvo, vzdialenosť a rýchlosť. Teda dosť veľa zaujímavých vecí. Takže ja naozaj neviem, že či budem tam dávať práve ešte túto vrstvu laku z toto škodovácky sprej, ešte som ho neotváral, ale keď tak počujete, tak fakt tam takmer nič nie je. Ja ho musím nejako otvoriť. Fakt zdá sa, ako keby že je naozaj prázdny. Popri tom má tam byť 150 ml, ale toto na 150 ml nevyzerá, pretože tohto spreju tam bolo 200 ml a vyšlo mi naozaj na 2 nátery. Ale ešte tam je stále niečo samozrejme. Ale v tomto prípade 150 ml v tomto laku určite nebude. No dobre, skúsime to tam dať. Na úplné vytvrdenie tohto laku nepostačí ani tých 24 hodín, teda zhruba by som to videl na nejaké 3-4 dni a po tomto čase by sme sa mohli pustiť do dolešťovania práve tohto vrchu, pretože budú s tým naozaj mierne problémy, pretože nerobíme v sterilnom prostredí, ale v garáži, ktorá má nejakú tú prašnosť, vlhkosť a podobné. Aj keď sme tú prašnosť nejako troška eliminovali, ale nie je to kto vie čo teda. Na zrovnávanie celého povrchu budeme mať nejakú tú robotu. Čo samozrejme sme riešili tou hrubšou vrstvou laku a určite nám pomôže práve toto pri ďalšom snažení. To budete vidieť v nasledujúcich videách. No a po ukončení tohto videa, v prípade, že už vyšlo, sa môžete pozrieť na výmenu čelného skla, kde to pokračovanie od tohto momentu bude niekde od polky a budete vidieť, ako to vyzerá aktuálne alebo počas krásneho dňa predtým, ako sa to vyleštilo. Netreba sa obávať vo vašom prípade, ak to budete robiť, že ten povrch bude naozaj strašný a bude sa chytať za hlavu. Všetky tieto nedokonalosti viete krásne poriešiť ešte doleštením povrchu, čo si ukážeme v nasledujúcich videách. V prípade, že sa vám toto video páčilo a nejako vám pomohlo,
pokojne ho zdieľajte na Facebooku medzi kamarátmi, samozrejme môžete k tomuto videu like, nejaký ten komentár, no v prípade, že máte odber, pokojne mi ho dajte, nezabudnite na zvonček a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa! Prober se, Marč! Tvoj manžel teď dělá saneťáka. A co kvalifikace? Možná na planete Žužu. Já to beru. Můžu defibrilovat Lízu. Ne, když si předtím napumpuju do srdce morfium. Děti, děti, to nejsou hračky. To pomáhá tátovi spát a bdít. Bum, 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 bum